Je tu ďalší diel série Rondovú quiz. Mám iba 3 životy, 9 nápoved, pretože o 2 životy som prišiel na tej istej úlohe. S počítaním tá kocka. V ktorom meste sa nachádza zábavný park Prater vo Viedni? Slabé spojenie, tak neviem, ako to dopadne, to video. Sochu slobody darovalo Francúzsko. To bude násobenie 7x1 je 7. Ktorý štát sa nachádza na severozápade Afriky? Sever, západ, tam má byť Egypt. Čo nie, to je východ. Opačná strana je Maroko. Pomeriť svetové strany. Hlavný tréner 16-18 Karel Jarolím. 16-18 Karel Jarolím. Toto musím. Snowboarding alpské lyžovanie Ester Ledecká. No. 1, 2, 3. Skúte malé spočítam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 malých, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, spočítam je to veľké. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 som inrátal. Akumulovať, hromadiť. Krava. Ľadové kráľovstvo vymeníme. Takže rovnaké vypadá. Takže rovnaké je táto bodka a táto čiara. Takže bude jedna bodka, bude to Včko a cez to Včko čiara. Nie, to čiara vypadne. Takže Včko to bude, to je jasné. Pretože tu je táto čiara. Bodka mi vypadla, musí byť tá rohová. Cčko. Origami. Nebolo poskladané. A pozrieme si zelený trojuholník. Či to bude také všade. Čo je také, že čo je iba na jednom. Modré je všade, zelené je všade, žltý trojuholník, malý červený, fialový červený, bledozelený, tmavozelený. No sa mi zdá, že všade je všetko. Že by ešte na počet išlo, že by tam bolo, ale myslím, že to bude tak, že bude niečo navyše. Tu nie je fialový v trojke. Dobre, životy späť. Princ Bajaja, neviem. 3x4 je 12, posledné písmeno. 5x1 je 5, 3x, čo by bola 6, 8, aby bola 4. '84, George Orwell. Model Golf
Volkswagen Golf, nie? Volkswagen. Hippokratová prísaha lekári. Najväčšia chránená oblasť v Čechách. Beskydy. Beskydy. Kvadrát strávke nie je princezná. Rodinka úžasných. Snehulienke je princezná? Áno, nie. Dokument. Rodolfo Majestát. Legro znamená rýchlo. Dobrodružstvo Thomas Sayera, Mark Twain. Prvá pomoc pri zlomeninách. Znehybnenie. Najvyššia hora Slovenska. Gerlachovský štít. Obecná škola. Igor Hnízdo. Swinger v Drážďanoch. Keď to dám dokopy, nám vznikne trojka. Olympijské hry sa delia na letné a zimné. Ako dostať z tohto sedmičku? Videli ťa ščítať. 6, 3, 9. Dedičom kráľovského trónu je princ. Minerálny dotvedné za pevnosť kosti. Vápnik a fosfor. Vápnik a fosfor. Piekli tortu. Násobenie a zavínač delenie. 5, 20, 100. Medzi cicavce nepatrí žralok. Čo chýba? F-ko. Aké je obľúbené jedlo? Koľko cúra? Lasagne. Vrchný veliteľ, prezident republiky. Aká fakulta nebola súčasťou Rockfortu? Dobrodej. Hlavnú ženskú rolu vo filme Nothing Else stvárnila Julia Roberts. Koľko hviezd obsahuje americká vlajka? 50. Desať. Ščítať, ščítať a odčítať. 9 minus 4 je 5.